Ahojte priatelia, som veľmi rád, že vám opäť môžeme predstaviť ďalšiu našu prestavbu. Ako vždy je to spravené na individuálne žiadosti nášho zákazníka, v tomto prípade ich tu bolo neúrekom. Či už je to offroadová úprava zvonku, ktorú si ukážeme, alebo aj v interiéri máme veľmi veľa špecialít. Takže môžeme sa ísť na to pozrieť. Vítam vás vo vnútri, ani sme si nepovedali, v akom sme vlastne aute, takže sme v aute Mercedes Sprinter. Je to L3 H2, to znamená 7-metrová dĺžka a výška H2, čiže v interiéri máme výšku 1,90 m. My ešte na tomto aute sme domontovali výklopnú strechu, kde je ďalšie lôžko pre dve osoby, to si ešte ukážeme o chvíľku. Ale ten pôdorys, ktorý teraz je v tomto aute, je taký, by som povedal, veľmi často ho od nás môžete vidieť, už sme v ňom boli, takže máme otočné pilotné sedačky, za vodičom máme osadený stolík a za stolíkom máme rozkladaciu dvojsedačku. Ja by som ešte k tým stolom povedal, ako môžete vidieť aj stoly, aj tie naše hliníkové profily na strešných skrinkách sú vlastne v dýhe korenici, opäť to bola individuálna požiadavka od nášho zákazníka, tak verím, že sa mu to bude páčiť a že s tým bude spokojný. Ako sme spomínali, za vodičom máme stôl a za stolom máme našu dvojsedačku. Tu poznáte už aj z predchádzajúcich videí, ja som už minule ukazoval, aké sú výhody. Naša sedačka je polohovateľná, vieme ju posunúť dopredu, dozadu a keď ju posunieme dopredu a dozadu, vieme ju viac naklopiť. Navyše vo vnútri v tej sedačke máme uložené kúrenie nezávislé a ešte sa z tejto sedačky dá spraviť aj núdzové lôžko. Za dvojlavicou máme umiestnenú kúpeľku, zase naša špecialita v 7-metrovom aute máme urobenú veľkú kúpeľku so samostatnou sprchou a samostatným priestorom pre vecko a umývadlo. To si takisto ukážeme. No a na opačnej strane potom máme kuchynku a chladničku. Na opačnej strane, ako sme si spomínali, máme kuchynku. Opäť taká naša klasika, by som povedal, so samostatným varičom, s dvoma horákmi, samostatnou výlovkou a batériou na studenú a teplú vodu. Strešné skrinky, odkladacia polička, opäť to, čo som už spomínal, špeciálna požiadavka zákazníka, korenicový vzor dýhy na stoloch a takisto aj na profiloch. Potom klasické šuplíky s dorazom, veci, ktoré poznáme. Za kuchynkou máme osadenú chladničku, v tomto prípade je to chladnička absorpčná, čiže kombinácia môže ísť na 12 V, na 230 V a takisto aj na plyn. Takže ste nezávislí. Nad chladničkou sme ešte na požiadanie zákazníka osadili mikrovlnnú rúru na 230 V a nad mikrovlnkou máme ešte šatníkovú skrinku. Kúpeľka, ako sme spomínali, samostatne sprcha, samostatne ten priestor s veckom a s umývadlom. To už takisto z našich predstavieb poznáte, ale môžeme si to ukázať ešte raz. Máme teda zrkadlovú skrinku, kde si vieme odložiť všetky hygienické potreby, ktoré potrebujeme. Máme tu aj okienko, tentokrát máme bočné okienko, to je takisto aj so sieťkou, aj s clonou, aby nás nebolo vidieť. Umývateľko s batériou, otočné vecko. Perfektné je, že keď chcem použiť vecko a takto si ho stočím, tak mám naozaj veľmi veľa priestoru a veľmi pohodlne viem spraviť potrebu. No a samostatná sprcha, kde sa viem zavrieť a mokré nie je, všetko ostatné len čisto sprcha. Spomínali sme, že máme v tomto aute rôzne špecialitky, jedna z nich je elektrická posteľ a pretože zákazník bude prevážať aj motorku, tak sme mu ju spravili elektricky zdvíhateľnú. Tento ovládač na zdvíhanie sme zabudovali aj v interiéri a takisto aj vlastne od zadných dverí, aby si ju v každom prípade vedel dať hore, či bude v interiéri alebo bude potrebovať nakladať motorku. Ďalšia vec je naša deliaca priečka, ktorá je odnímateľná. Vďaka tomu on sem zmestí tú motorku, pretože tá je dlhšia ako je rozmer postele a predné koleso bude uchytené akurát tu medzi chladničkou a kúpeľňou. Ešte si ukážeme zadnú časť auta, garáž a akoby ten priestor od zadných dverí. Elektrická posteľ, spomínali sme garáž urobená pre motorku, takže ako vždy zabudovávame techniku po stranách, aby sme mali čo najširšiu garáž. Jedno, či to bude pre motorky, bicykla alebo len nejaký odkladací priestor, ale keď sa to dá, nech je garáž čo najväčšia. Čiže v našom prípade po ľavej strane máme zabudované plynové fľaše. Pred plynovými fľašami nad blatníkom a vedľa blatníka máme kompletnú elektroinštaláciu. Na opačnej strane, na pravej strane máme na blatníku 112 litrovú nádrž na pitnú vodu. Za nádržou máme ešte tlakové čerpadielko a odkladací priestor. No a ako som spomínal, čo najširšia garáž v tomto prípade 1,5 cm. Kvôli motorke elektricky zdvíhateľná posteľ, odnímateľná deliaca priečka. Ten priestor je 1,5 cm a my sme ešte kvôli motorke zabudovali po stranách uchytávacie garážové hliníkové
hliníkové lišty, na podlahe takisto. A kvôli motorke sme ten tunel, ktorým potrebujeme prechádzať hadicami a rúrou s teplým vzduchom z jednej strany na druhú, sme posunuli trošku viac na stred kvôli prednému kolesu, aby akorát nebol ten tunel v mieste, kde bude mať byť predné koleso motorky. V iných autách, v iných pôdorysoch ten tunel je natlačený čo najviac dozadu a vtedy ho skoro vôbec nie je vidieť. Takže opäť individuálne upravené pre zákazníka. V tomto prípade sme ešte zabudovali k posteli aj bočné okná. Vždy je dobré samozrejme, keď aj na posteli vidíme, čo sa deje okolo nás, takže naše klasické okienka Dometic S7, sklonov proti slnku a sieťkou proti hmyzu, aj na druhej strane. Keď sme pri oknách, ešte by som rád ukázal strešné okno s ventilátorom. Veľmi často ho montujeme nad posteľ. Výhoda samozrejme v tom, že funguje na 12 V, čiže kedykoľvek si ho vieme pustiť. Nie je to ako pri klimatizácii, že potrebujeme 230 a že má veľkú spotrebu. Druhá obrovská výhoda je, že ten ventilátor fúka aj jedným aj druhým smerom. To znamená, viem si spraviť prievan, keď mám otvorené dvere alebo okna v prednej časti a vyfúkujem vzduch preč, alebo si viem nahnať vzduch dovnútra, keď otočím chod ventilátora. A ešte si vieme nastaviť intenzitu ventilátora. Takže za mňa veľmi dobrá vec za nie veľa peňazí. Nad posteľou, ako vždy, keď sa nám to dá, keď sa nám to zmestí, tak máme aj strešné skrinky ešte aj s poličkami, čiže preto tá stredová časť postele je v nejakom rozmere, ktorý sa nám zmestí práve pod tie poličky. Čiže aby šla úplne čo najvyššie ako sa dá kvôli motorke, ale zároveň aby sme stále mali čo najviac odkladacieho priestoru, USB-čkové zásuvky na svetielkach, telefón, tablet, všetko môže ísť dovnútra. Bavili sme sa o svetlách, určite ste si všimli, že v tomto prípade tu máme rôznu teplotu tých svetiel, takže máme studenú bielu, máme teplú bielu a máme niečo medzi. Svetlá by som povedal, že všetky sú vlastne 12V LED-kové pásy stmievateľné. Takisto aj toto svetielko je stmievateľné, takže všetky svetlá vedia šetriť energiu a vieme si ich zapnúť ako budeme chcieť. O teplotách vravím preto, lebo aj tu sme v podstate na požiadanie zákazníka na strešné skrinky alebo nadstrešné skrinky dali teplú. Keď sme pri svetlách a zároveň pri špecialitkách, tak som veľmi rád, že vám môžem ukázať jednu, ktorú sme ešte na videu nevideli. Priznám sa, že sme ešte ani my nikdy nerobili, takže veľmi hrdo vám to chcem teraz ukázať. Opäť na požiadanie zákazníka sme robili tzv. Hviezdne nebo, takže ako môžete vidieť, vyzerá to fantasticky. Sám som prekvapený, ako dobre to vyzerá. Vieme si meniť farby na rôzne, aké sa nám budú páčiť. Okrem toho, že si môžeme prehadzovať farby, tak sa dá nastaviť režim, kde sa tie farby budú meniť same, nemusím si ich prepínať ja. Čiže je tu veľmi veľa možností, ani o všetkých neviem, ale jedno viem, že to vyzerá výborne. Ešte sme spomínali výklopnú strechu, tu ste už takisto od nás videli, ale môžeme si ukázať znovu. Ja ju teraz skúsim veľmi jednoducho otvoriť. Zasvietime si svetelko. Máme ďalšie dvojlôžko. Na vstup do postele máme takýto perfektný rozkladací rebrík, naozaj je veľmi ľahučký. Keď sa zloží, tak je spratný, čiže ho máme kam odložiť. Len si ho takto zacvakneme a už sa môžeme ísť pozrieť hore. Ako môžete vidieť, ten priestor vo výklopnej streche na spanie je naozaj veľmi veľký. Dĺžka je 2 m, šírka je 1,20 m. Ja ešte by som ukázal, že okrem klasického madraca, ktorý vidíme, máme pod madracom takýto tento tlmiaci systém Froli, určite veľa z vás ho pozná. Čiže aby sme nemuseli mať hrubočízny madrác a mali stále pohodlné spanie, tak nám zo strechou posiela ešte aj tento Froli systém. Ešte si ukážeme jednu veľmi dobrú vec, takisto ju máme skoro v každom aute. Sieťka proti hmyzu do posuvných dverí. Že ako môžete vidieť, je veľmi jednoducho, viem si ju zatiahnuť aj znútra, aj zvonku. Ideálna vec, keď chceme kempovať a nechceme za každým zhasínať a zasvecovať svetlo, takže otvorím si, vojdem dovnútra a veľmi jednoducho zavriem. No a posledná špecialitka, už spomínaná offroadová úprava, ktorú spravili kolegovci z Offroad Centrum Bratislava. Komu sa to bude páčiť, má záujem o také veci, určite sa na nich obráte, sú to naozaj odborníci a špecialisti. Takže ako môžete vidieť, naozaj auto vyzerá výborne. Máme tu reflektory, ktoré keď zasvietite, tak potom sa nemôžete do nich pozrieť, lebo nebudete vidieť týždeň. Máme tu naviják, ktorý je vlastne schovaný pod ešpezetkou, čiže je viditeľný len keď ho vidíme. Máme šnorchel na to, aby sme sa mohli brodiť. Máme offroadové kolesa, máme kryt motora, ktorý si ukážeme, je obrovský. Takisto máme tieto ochranné rámy podbehov a na zadných dverách máme osadenú rezervu a takisto držiak buď na nosič na bicykle, alebo držiak na rebrík, alebo držiak na nejaký odkladací box. Takže naozaj, keď budete mať záujem, obráťte sa na kolegovcov z Offroad Centrum Bratislava. Ešte sme si neukázali markízku, poznáme ju akurát jedna špecialitka offroadová úprava, takže sme osadili lanko, aby bola markíza chránená pred konármi stromov, keď sa bude vlastne predierať ťažkým terénom.
Takže verím, že sa vám naša prestavba páčila. Ak by ste aj vy chceli svoju individuálnu prestavbu Tania Vance, neváhajte nás kontaktovať na kontaktoch, ktoré vidíte pod videom, alebo sa zastavte u nás vo výrobe.